Spoluobčania, nebuďte jebnutí a nevoľte Korčoka, ktorý slúži zahraničným záujmom pod vedením potomkov fašistov z hitlerovského Nemecka, kde vlastne Hitler nevybudoval tretiu ríšu aj vďaka tomu, že bol psychopat a išiel vlastnou hlavou, vymkol sa im spod kontroly. Dnes títo postfašisti alebo novodobí fašisti znovu chcú ovládnuť Európu, chcú poraziť Rusko, dostať sa k ich nerastným surovinám, sú ovládaní silami z Ameriky, kde Amerika chce zachrániť dolár ako rezervnú menu a nechce, aby sa obchodovalo, svetový obchod, aby prebiehal v iných menách ako v doláre. A dobre ma počúvite, lebo tento skúrený Korčok je schopný obetovať aj naše životy, doviesť nás do vojny. Jeho zvolenie môže mať oveľa fatálnejšie následky ako zvolenie psychopatoviča Matoviča. Čiže ak ste ma pred 4 rokmi nepočúvali, tak ma nemusíte počúvať aj dnes a budeme vtiahnutí všetci do obrovských sračiek. Viete, že nie som fanúšik Pellegriniho, ale situácia si vyžaduje teraz aj takéto riešenie. Takže sa dobre nad tým zamyslite a tak, aby vaša voľba nebola voľbou vojny. A myslím to vážne, dobre si to preverte. Voľby nie sú holubník, alebo že zobudím sa a zvolím si kokota.